Čaute, decka, ja vás zdravím. Katarína Rybiška, naučiť ťa pleskošiky z pedigu v pohodli tvojho domova. Idem sem teraz takto von. Troška mi sviete slnečko do očí. A toto je vysielanie hlavne pre vás, babi, ktoré ste v klube. Utorok pletieme, máme ďalšie 2 hodiny, ale v podstate nebudú to 2 hodiny, pretože to by sme nedali a nestihli. Otáčam, tam tadadá. Takže tu je peliešok pre mačičky, počkaj, ja musím stúšim na to slniečko, lebo by to nebolo vidieť. No a samozrejme budem robiť ešte aj sem hore tú vystielku, lebo ešte to treba dokončiť a aj dovnútra, ale ja som to v podstate pred chvíľkou dokončila. Takže v tejto chvíli to ešte není hotové, idem sa trošička prejsť. A útorok potom, ja pospracovávam videá a vložím ich potom do klubu pletenia košikov v pedigu s Rybiškou a vlastne sme mali mať tento útorok 2-hodinovku, ale ja som sa rozhodla tú 2-hodinovku urobiť tak, že to bude hotový celý kurz a nechám ho potom dlhšie v tom na tej nástenke, alebo teda 2 týždne, namiesto týždňa ho nechám na nástenke 2 týždne. Takže decka, ktoré ste v klube, tak vám ešte pošlem e-mail, aby sme sa doladili, dohodli, aby ste boli aj vyspokojní, aby to bolo tak, jak to má byť. No a vy ostatní, kto chcete plieskošiky z pedigu s Rybiškou, máme tam hotový. Teraz je tam ešte na nástenke demižón. Máme tam hotovú opletanú fľašu. Máme tam, ježišmaria, tú sliepočku veľkonočnú. Čo tam ešte máme? No, klikni si hore, pozri si ten link nado mnou a tam máš obrázky všetkého, čo už je hotové v klube pletenie s Rybiškou, pletenie z pedigu s Rybiškou. No a teraz budem dopracovávať, dokončovať, spracujem tento peliešok pre mačičky a ja sa už na vás teším. Majte sa krásne, do pletenia.